Tak, náš hviezdny tím, ako si to nazvala, Svetlanka. Takže vítam nás tri ženy v takom inšpiratívnom vzdielaní, ktoré mne chodilo už dlhšie, dokonca som bola o to aj žiadaná. Ale každopádne ja som potrebovala v sebe si ujasniť, že mám absolútnu vášeň pre tvorbu a podnikanie novým spôsobom. Pretože som pracovala s mnohými firmami, priamo i s manažermi. A robila som to iným spôsobom, ako je to bežné. Ale v podstate sa ukázalo, že robím to veľmi dobre. Takže som sa k tomu navrátila a chceme. Dneska by som veľmi rada porozprávala práve o tomto. Mám tu svoje tri ženy, aj vrátane seba, sme tri, ktoré sme v rámci Bevitu sa stretli v tomto spolutvorení. A ja som veľmi vďačná teda, že nás tu všetky tri môžem privítať. A uvidíme, kam nás to dneska zavedie. Ale každopádne moja hlavná otázka je, že ako to robíte vy dve? A ja viem povedať, ako to robím ja. Ako je ten tok vlastne manifestovaný skrze nás, pretože cítim, že možno, že tá ženská energia uchopuje teraz svet vo všetkých sférach a netreba sa ich bať. Možno, že mnoho ľudí má ešte určité bloky, mnoho žien si myslí, že nemôžu ísť do takejto veľkej tvorby alebo do utvárania sveta. A ja by som práve o tomto dneska chcela hovoriť a ďakujem, že sme si na to našli práve dnes, takto v tomto čase čas a priestor. Takže srdečne vás vítam. A ak máte niečo, čo by ste povedali už rovno na úvod, takže smelo do toho, lebo ja môžem povedať za seba, že som pred chvíľkou absolvovala Bekati rýchlo kurz nastavovania technických záležitostí počítači a som z toho taká nová. Takže nech sa páči, máte i vy dve slovo na úvod. Tak dobrý den, já teda taky zdravím, já si beru teda slovo, jo, jako nejstarší teďko. No, upekli jsme to rychle, teda tak mám radost, že máme v týmu Katarínu Wolficu, která je zdatná teda v té technice, že nás to může všechny naučit. A co se týká teda tvoření, tak já nevím, jak já to dělám. Já prostě jenom šířím to, co mě vždycky natchne. A je v podstatě úplně jedno, co to je. A teď mě teda samozřejmě pohltil Bevit, tady kvůli tomu tady jsme, že jo? Kvůli tomu tvoření, co jsme tady vytvořili za hvězdný tým. Teda. Protože Katarína Solej byla velmi často na prvním místě, nebo velmi často. Ty jsi tam vlastně byla pořád. A mám pocit, že jsem ani nevěděla, teda, jo? Ale my zkušení jsme to sledovali, že jsi byla pořád na prvním místě a docela s velkým teda náskokem oproti ostatním skupinám. A teď se teda podařilo to, že já jsem se přidala někdy v únoru do týmu, takže ty jsi šla své moje vrchní nadsponzorka a do Bevitu mě přivedla spodní Katarína Lovica. Takže je to takový zajímavý propojení, že máme nad sebou jako dvě Kataríny, dvě Slovenky. A já jsem teda vlastně skoro Ukrajinka, by se dalo říct, takže to je takový mezinárodní kompozice. Docela pěkná. A já jsem se vlastně přidala v únoru, v březnu jsem začala teprve aktivně nějak tvořit, ale ve smyslu toho, že jsem začala sdílet jenom registrační link, protože jsem fakt byla nadšená z té firmy. A spolu jsme teda natočili potom s Jiřím Černotou, s ředitelem rozhovor a to asi se zlomilo potom úplně, že jo? Protože člověk dostane jako větší důvěru, když se seznámí jako s ředitelem, tak je to zase úplně jiná káva. Takže já jsem vlastně jenom sdílela link. Zrovna dneska se mě na to ptala jedna dáma u mě z týmu, jak jsem to teda udělala, jakože tak rychle to vyskočilo, tak já jsem pak jako říká, že jediné, co jsem dělala, že jsem nadšeně sdílela registrační link. Jo. A pak tam nastalo to, jo, aha, to jsem ještě nedělala. Říkám, no prosím, tak taková jednoduchá věc, že to prostě pošlu každému, kdo mě napadne, anebo kdo se mi prostě objeví někde v médiích, na Facebooku nebo v mailu. Říkám, je, ty jsem to ještě neposlala. Tak jenom takový jako chlubení, jo, že jsem objevila něco, co mě fascinuje a předávám to dál. Tak v podstatě tak. No, a ja vlastne len sa spýtam tu na Kati, tento rozhovor je určený len pre ľudí, ktorí sú v Bevit, alebo bude zdieľaný aj do verejnosti, aby som vedela, ako mám smerovať vlastne svoju speech, hej? To je dobrá otázka, bude smerovaný aj von, pretože mám pocit, že sa to týka všetkých. Že, vlastne, že sú to vlastne veci, ktoré nie sú použiteľné iba na toto, že tvoríme nejaký, niečo v hmote. Ale ja mám pocit, že tieto princípy v podstate sú principiálne pre život. Je, že človek uchopuje nejakým spôsobom, takže aj tak, aj verejne.
Super, tak ja vlastne hneď na úvod teda poviem, že keby náhodou niekto ešte nevedel, čo je Bevit, alebo nebol ponorený do tohoto fenoménu momentálneho, takže vlastne sa jedná o multilevelovú firmu, ktorá vyrába rôzne produkty, ktoré pomáhajú zdraví a kráse a tak ďalej. A vlastne my tu zdieľame to nadšenie, takže o tých rebríčkoch, vlastne, čo si ty hovoril na začiatku, tak sa to týka toho, jak sa nám v rámci tejto firmy akoby darí a v podstate s minimálnou námahou. Takže so mnou to veľmi rezonuje a vlastne zisťujem postupne, že to veľmi že je to úplne v súlade vlastne s tým, čo ja cítim ako svoje poslanie a kde ja cítim svoju najväčšiu silu. A na chvíľku si sa nám to všetko učím, hej, do toho ma namočil Bevit, takže ja to zisťujem teraz, ale ja vlastne rada rozpoznávam tú esenciu nie rastlinky, ale tých ľudí okolo mňa a teraz mi to na chvíľku vypadlo asi. Takže ja vlastne sa akoby špecializujem na tú esenciu nie tých rastlín, ale tých ľudí okolo mňa. A vlastne moja taká túžba najväčšia je, aby tí ľudia si všimli tú svoju esenciu, ovoňali ju, zistili, aké má účinky na druhých ľudí. A vlastne Bevit ako firma vlastne má podobnú filozofiu u tých rastlín. Takže u mňa sa to tak krásne akoby stretne zladí. A keď ten človek si to zapojí do toho života, uvedomí si sám seba, tak potom to ide tak ľahko, vlastne tá hojnosť, ktorú táto firma ponúka vlastne pre nás všetkých, že si vďaka ním my môžeme vlastne polepšiť náš materiálny základ a to, aby sme sa mali dobre. Takže to tak ako moja úvodná speech, ja neviem vlastne, čo bola za otázku, takže dám ti slovo. Mne sa páči, že sme sa tu zišli tri ženy a predchádzalo tomu taká vrava, doľaďovanie času a začali sme o pol hodinu neskôr a dohodli sme sa vlastne veľmi spontánne a ja vnímam toto, že je v podstate taký ako keby novodobý spôsob, ako sa uchopuje život, že človek je u seba, ale zároveň vie vstupovať potom do tých interakcií s takou inou kvalitou aj toho zdieľania. Ty si krásne povedala, vlastne si predstavila Bevit pre ľudí, ktorí nepoznajú. Ja k tomu doplním jednu vec, ktorú možno o mne málo kto vie. Ja som teda vyštudovaný ekonom, dokonca som študovala riadenie ľudských zdrojov, čo som si uvedomila len pred týždňom spätne, že sa to nejakým spôsobom vlastne naplňa, že nič v tom vesmíre sa vlastne nestratí. A celé to moje vzdelanie, štúdium aj titul v podstate teraz možno dochádza toho naplnenia, ale iným spôsobom, ako som bola učená na vysokej škole. No a ten iný spôsob, jak si ty povedala, že pracuješ teda s esenciou ľudí, tak ja vlastne mám svoj prístup taký, že v podstate som ako keby taký samotár. Spočívam v tom svojom žití, veľmi dobre načúvam tomu nápojeniu, ktoré mi chodí ako v rámci inšpirácií, preto som bola schopná vlastne vytvoriť aj možno tento svoj projekt, ktorý vidíte v pozadí, vlastne projekt Premore v rámci Bevitu, takže rozširujem Bevit na modrý kontinent pre svoje milované more, aby lodiari a ľudia, ktorí majú radi more, používali práve tieto čisté produkty. No a v podstate moja taká stratégia, ktorá sa nedá nazvať stratégiou, ale je to princíp života alebo prirodzenosť moja, je naozaj načúvať samej sebe, udržiavať ten životný tok veľmi v harmonických vibráciách, pretože si myslím, že toto sa týka každého z nás, aby sme boli doma u seba, aby tá naša životná energia bola rozkvitajúca, ukotvená a pokojná a vtedy je vyživená. No a z tohto vlastne mne chodia inšpirácie. A mne sa napríklad prísnil tento môj projekt, alebo prísnie sa mi, alebo príde mi vhľad, že mám niekoho osloviť, že mám niekomu ponúknuť vlastne to spolutvorenie, spoluprácu a robím to ako keby z úzadia, ale vidím to vo víziách. Takže preto ma veľmi zaujímalo, že aké stratégie používate na to, že sme v podstate na tých najúspešnejších aktívnych rebríčkoch. A ja som si uvedomila spätne pri tejto otázke, ktorú som si dala samej sebe, tak som si uvedomila, že tým, že som vizionár, tak ja vlastne ako keby uvidím ten potenciál i tej firmy. Ja som videla, že Bevit bude všade vo svete a ona sa to vlastne rozbehlo, keď ma Jiří oslovil na spoluprácu. A v podstate to, čo robím teraz, je, že v tej svojej esencii, v tom usadení v sebe, len vidím, aké sú možnosti u každého človeka, vlastne, ktorý prichádza, alebo u projektov, ktoré sa zjavujú vo svete a vlastne možnosti sveta a toho spolutvorenia. Mám pocit, že to veľmi krásne naplňame práve medzi sebou. Práve, že Bevit nám umožňuje to pole už prepájať, kde vlastne rastieme spolu, zdieľame spolu. A ty si povedala ešte slovo, že je to multilevelová spoločnosť. Mne sa práve na Jirkovi páči ten náš predpríbeh, ktorý tiež rada ozvučím krátko. On mi napísal ešte v roku 2013 nejak s mailom, kde mi vlastne povedal, že má spoločnosť svoju ešte inú. A hovoril, poslal mi článok o strategickom marketingu,
revolučný marketing to nazval. A že teda, či si to môžem prečítať, že mi to teda zdieľa, že vytvoril niečo nové. No a ja som tedy slušne poďakovala a vôbec som nevedela, o čo sa jedná, ani ma to nezaujímalo. Takže keď ma oslovil v roku 2019 na novo, tak mi to celé došlo, pretože Jiži vlastne predpripravil ten multilevelový svet ako keby do očistenej verzie, že to prestalo byť ako keby tlakové, niečo musíš a tak ďalej, lebo mnoho ľudí už má averziu voči multilevelovým stratégiám a pre mňa to platilo rovnako. A mne sa veľmi páčilo, že od prvého momentu bolo moje zoznámenie zbaviť, že naozaj to zafungovalo, ten olej na tú bolavú nohu bol okamžitý ten účinok no pain, no pa. A druhá moja otázka bola, čo musím? No a Jirko povedal, že nemusíš nič a môžeš všetko. A mne sa práve táto voľnosť a to také očistenie od toho tlakového starého spôsobu podnikania na ciele, plány a podobne sa mi vlastne veľmi páči, že ja nazývam Bevit ako záhrada Bevit, práve preto, lebo každý tam vlastne máme svoju možnosť rozkvitať našim vlastným spôsobom a zároveň sme podporovaní aj tými ostatnými, že medzi sebou zdieľame, že sa pýtame, že si dávame skúsenosti, podporu, radosť a to nadšenie z toho celého. Krásne si to shrnulo. Moja tým. No, já bych to jenom upřesnila, děkuji teda Katarině, že je to hezky jako upřesnila, o co teda tady dneska jde. Ale jinak samozřejmě se to dá vztáhnout na jakékoliv podnikání, že když člověk najde něco, co ho opravdu těší, s čím souzní a za čím si skutečně může stát s čistým svědomím a posílat to do světa, tak samozřejmě bude tvořit čemkoliv. To je jedno, jestli prostě nabízíme brambory, anebo jestli nabízíme eterické oleje a čistou kosmetiku, nebo jakékoliv jiné produkty. Ale mě tam jde vždycky o tu čistotu toho záměru. Pokud by tam nebyla čistota záměru, tak mám prostě pocit, že už to jako nejde dělat. Jo, že možná před 20 lety bych ještě mohla nabízet něco jenom proto, abych si vydělala peníze. A dneska to je spíš naopak. Dneska to je proto, že mě to nadchlo a že šířím prostě tu vizi Jirkovu těch čistých produktů, které tady sice se už objevují, už jich je tady taky dost firem, které opravdu pracují na té čisté produkci, ale tady prostě mám pocit takový jistoty, že to je skutečně čistý je. Že někdy si myslíme, že to čistý je, pak zjistíme, že to čistý není, nebo že tam je nějaký jiný záměr, nějaký prostě takový zvláštní machinace. A tady zatím, jak to zkoumám, tak to vypadá velmi dobře ve všech těch směrech. A moc se mi právě líbí, že Jirka jede jako ředitel na té seberozvojové vlně. Tohle jsem četla nějaký komentář, myslím, že u Marušky zrovna Tilšarový, tam nějaký muž napsal, jo, to je ta izofirma, jo. Mě rozesmálo. A říkala jsem si, no to je vtipný, jako kdyby byl náš ředitel ulítlej EZO, tak asi zřejmě nebude mít takový jako nárůst, že jo, a takový obrovský obraty a takový zájem o ty produkty, protože to by nebylo uzemněný, jo. A taky jedna z mých žen v týmu právě měla pocit, jako že tam je moc jako mužské energie. Tak jsme se o tom jako pobavili ve skupině a jedna velmi moudrá kamarádka říká, no, ale ona, kdyby tam nebyla ta silná mužská energie, tak to prostě nebude úspěšný. To tam prostě být musí. A to jsem si říká, to je taky zajímavý pohled, jo? Že kdyby to tam prostě nebylo, tak jako se to nechytne, že jo? Nebo nebude to třeba tak jako úspěšná firma, jo? Že se to bude rozplývat někde v těch yangových energiích. Mm-hmm. Katka. No, ja som len chcela doplniť, že Svetlana hovorila o tom, že vlastne dneska sa podniká už inak a je to fakt vidieť a cítiť, že keď to nejde cez to srdce, tak vlastne ten podnik nemá takú úspešnosť aj. A ja som chcela povedať, že ja vlastne je to taká moja téma, kde sa zamýšľam na tou hĺbkou toho zámeru, keď niekto niečo propaguje, či už svoje služby, alebo Bevy, to jedno, tak vlastne kde, ako sa to pozná, že vlastne nejde o biznis, aj, alebo nejde o ten zárobok, pretože na nejakej úrovni vždycky ide o to, aby sme sa mali dobre a vždycky nám ide o to, aby sme mali peniaze, aby sme proste prežili a tak ďalej. A vlastne tento
tento strach akoby z prežitia, pretože ja teda, ak sa zaujímam o human design, tak vy ani dve, obidve z vás, vy vlastne nemáte v human design aktívne to centrum prežitia. Ja ho mám, hej, takže keby sa niečo dialo, tak ja proste berem partu, proste prežije. Ja proste prežijem, hej, mám taký ten inštinkt. A vy vlastne ste tu na to, aby ste naslúchali, či ostatní, ktorí sú tí, čo prežijú a vy pôjdete s nimi. Hej? Skrátke povedané. Hej? No ale vlastne tento inštinkt prežitia je práve hodne spojený s peniazmi. Hej? A ja vlastne som, akoby, jak s tým ja idem, jak s tým pracujem, ja že zisťujem, že čo tam je ešte nevyhnutné, je vlastne veľká štedrosť. Hej? Je tam štedrosť, kde ja vlastne mám ochotu dať proste zdieľať, hej, a dať proste svoje veci, pretože ako náhle je tam strach niekde na nejakej úrovni, my si ho nemusíme priznať, pretože všetci hráme, že sme pokorní, o jasne, ale vlastne vo vnútri niekde musí byť, čo keď mi niekto vezme môj nápad, čo keď niekto niečo, čo keď sa niekto registruje u tamtoho a nie u mňa ubeviť, hej, a tak. Tak všetky tieto rôzne veci, čo pod tým idú, vlastne nám indikujú, že nie sme úplne v tej štedrosti a v tej láske, hej. Takže ja mám vždycky akoby otvorené radary a týkadlá na takéto veci a zisťujem, že čím viac dám, tak tým viac sa mi akoby vracia. A ten bevid je úplne pre mňa nástroj, vlastne pozorujem, jak na tom som so sama so sebou. Hej. Keď mi zrazu stúpa, že si objednajú, si, čo som vlastne urobila, idem spätne, jo, vlastne, áno, toto, tu nás som dala, proste som podporila ľudí proste v nejakých videách alebo niečo, okamžite to vidím, ten odraz. Hej, že vlastne je tam, je to proste nádherný nástroj. Takže tá štedrosť, ale zároveň aj štedrosť k sebe samému. Hej, že vlastne musí tam byť tá rovnováha, pretože niektorí ľudia vlastne dávajú, to je môj prípad, všetkým ostatným len nie sebe. A zase niektorí hromadia zo strachu, že sa boja a vlastne dajú sebe viac ako druhým. Hej, takže a vlastne ten bevid je pre mňa nádherné zrkadlo toho, jak to vlastne ja mám. Vždycky potom upravujem svoje myšlienky, svoje postoje, hej, podľa toho. Ty si pomenovala svetlín. Ja teraz načúvam a pozerám vlastne, čo sa tu deje v éteri. Povedala si krásnu vec, keď si hovorila, že niekto povedal, že to je ezofirma. Tak zodpovedne ako vyštudovaný ekonóm a spolu utvárať ešte pred tými niekoľkými rokmi, keď som vlastne s Jirkom trávila dosť veľa času, tak môžem povedať, že práve mňa fascinuje Bevit tým, že on je tak dokonale vlastne hmotne ukotvený v tej hmote, že nastavil vlastne certifikácie, že má vlastne laboratórium, ktorými testuje tú právosť a čistotu tých najlepších vecí, že vlastne Bevit odklonil všetky tie aj skryté stabilizátory, lebo Jiržiho rozhodnutie išlo z jeho vlastnej skúsenosti. Aspoň ja som teda robila hneď rozhovor s ním pre časopis Vitalita a mňa fascinovalo to, lebo mňa vždy zaujíma u ľudí, z akej motivácie idú. To je to, čo si hovorila o tej čistote toho zámeru. A v podstate Jirko hovoril o veľa, veľa rokov naspäť, 15 rokov naspäť, kedy sa mu narodila dcerka, teraz je to už viacej, 17-18, kedy sa mu narodila dcerka a mala nejaké problémy po prvom očkovaní a vlastne začala mať epileptické záchvaty a následne mu vlastne napadlo, že vlastne začali kvapkať odštevenú žihlavu po kvapkách do pusy, keď pila mliečko. Takže to dieťa možno dostalo dve kvapky alebo kvapku nejaké kopřivy. No a v podstate dieťa sa do toho dostalo a podľa jeho slov vlastných, aj teda ako som ho videla, je to nádherná mladá žena, ktorá vlastne nikdy nebola chorá. Takže sa dostala z tých všetkých záchvatov a mne sa páči práve to, že ten skutočný príbeh, ten presah toho ducha vlastne sa ukazuje už dávno predtým, že v tej zemskej rovine my možno máme pocit, že prešlo veľa rokov, ale tá línia tam už je pripravená, tej takej čistoty a poctivosti a vlastne všetko tvoríme tak, aby sme dospeli do toho potenciálu, ktorý sa môže udržiavať. No a Ježiš vtedy povedal, že chce ľuďom dať to najlepšie z prírody, aby sme vlastne takto mohli fungovať, že videl tam tú silu vlastne v skutočnosti, v tom žití, ako to prišlo, ako sa to prejavilo. A mne sa práve páčia tieto naše vlastné, vlastne keď sa pozrieme naspäť, tak podľa mňa vidíme tieto linie všetci a potom sa stretávame v takýchto uchvatných projektoch. Takže tá takzvaná ezofirma, to vôbec nie je ezofirma, to som chcela dopovedať, že v podstate mňa fascinuje, že ja som Jirkovi dala takú ako keby poklonu z mojej strany, ako aj z tej praktickej, lebo som prešla veľa spoločností, pracovala som teda s mnohými manažérmi, ktorými som neriešila ich firmy, ale riešila som ich vlastné vnútro. Vlastne na to som tam ja bola a keď sa zmení ten postoj toho človeka voči sebe a vlastne dokáže sa spojiť so sebou, so svojou autentickosťou a s tým prežarovaním a s tou štedrosťou voči životu a s tej radosti v živote, tak v podstate aj tie firemné vzťahy, všetko, čo s ním súvisí, sa začne meniť. Takže aj tak to ide z tej energie toho nášho vlastného zdroja a preto som o tom chcela dneska práve hovoriť, že to podnikanie takzvané sa vlastne robí už úplne z inej úrovne. A mne sa práve páči to, že som Jiřímu teda dala tú poklonu, hovorím,
že ty si vlastne pripravil dokonalý nástroj, aby my, tí esenciálnejší, tie ženské duše alebo duchovia, proste sme mohli to uchopiť, lebo vieme, že je to pravdivé, že je to čisté, že je to čiré. Pre mňa je to teda to najdôležitejšie. Naozaj, že čokoľvek siahnem, kdekoľvek pozriem bevite, tak môžem použiť vlastne tú najväčšiu čistotu, ktorá je vlastne takto manifestovaná a ja som vlastne potom môžem s týmto už ísť do sveta a môžem akýmkoľvek spôsobom konečne z radosti zdieľať, že v tej hmote existuje niečo takéto. A zároveň je to ochránené, vycertifikované, je to vlastne, ten postoj je veľmi pevný, ak si hovorila o tej mužskej energii, ja cítim, že ona je absolútne potrebná, lebo ona v tej hmote musí byť ukotvená tak, aby tá hmota, ktorá pôsobí tým nekalým spôsobom alebo takými tými starými nástrojmi, tak aby ju vlastne nezrušila túto našu novú frekvenciu, lebo to sa podľa mňa mnoho rokov dialo, že sme ešte nevedeli byť tak prejavení, lebo sme narážali na tú starú hmotu. A ja mám pocit, že teraz je tu vlastne úplne taký novodobý fenomén takej tej, nechcem povedať ženskej esencie, ale je to vlastne tvorenie, nie podnikanie, ale je to tvorenie, ktoré vlastne spája kvality a prejavuje tú možnosť toho rozkvetu. A ja teraz ešte poviem jednu takú vec. Ja vlastne som si, jak tu žijem na tom ostrove, Hvar, ja žijem vlastne už 2 roky to budú, tak mne veľmi, veľmi prospelo vlastne byť v tej samote, lebo som si uvedomila, že koľko programov bolo do nás natlačených, aj čo sa týka vlastne hojnosti života. Že to vlastne vôbec nie je o peniazoch, ale o tom, ako sa máme u seba doma. A že naozaj to najvzácnejšie, čo mám, je moja životná esencia a že ja si ju mám tak opečovávať a tak s ňou byť v súlade, že vlastne nezapredám túto životnú esenciu už ničomu, čo by ma vlastne umenšovalo. A ja som si do života vlastne vpustila aj, že sledujem nejaké rozhovory vlastne od Joe Dispenza, čo je neurovedec, alebo Ken Honda, ktorý hovorí o peniaze. On hovorí, že keď chcete mať peniaze, tak vôbec na ne nemyslíte. A v jednej ruskej knihe sa píše jedna uchvatná veta, ktorá mne teda zmenila alebo ujasnila život, že to robím správne. A je tam napísané, že dávaj svoje dary a o plody z nich sa postará Boh. Že vlastne my máme tvoriť iba z toho, že to nami ide, že sa naozaj tešíme. A to, ako to bude ocenené, alebo čo sa nám navráti, vlastne to už je v tých božích cestách je to správne nastavené. Takže mne to naozaj funguje týmto spôsobom a som veľmi rada, že som práve súčasťou toho už prejaveného firemného sveta, pretože my práve môžeme týmto vlastne utvárať ten svet a tú hmotu. Pretože aj tak budeme používať stále hmotu a ľudia používajú všetko možné a zneužívajú samých seba vlastne a ponižujú vlastnú energiu a používajú nízkovibračné veci. Tak som si povedala, že tak do toho uchopí, keď nie my. Môžeme to urobiť vlastne z tohto nášho už vedomia, že to môže byť aj inak. Vyčerpávající. Mě tam k tomu jenom přišel takový fakt obraz, jak jsme mluvili o té mužské energii a o tom, že asi většina lidí, kteří se nadchli pro bevit, jsou ženy, jo? My tak milujeme ty vůně, tak úplně jsem cítila tu ochranou energii toho Jirky, jak se tam jako kdyby rozpíná, víš, úplně, tak nám drží ty ochranné křídla, aby my jsme mohli tvořit v té esenciální rovině a on to tam zaštiťuje prostě v té materiální rovině, jo. Tak to se mi jako líbilo, takový ten pocit, víš, takový, že máš jako kdyby chráněný záda, že se nemusíš starat o nějaký složitý věci, protože to už dávno vymyslel. a my si můžeme prostě jenom hrát a přesně tou hrou a tou lehkostí a předáváním toho nadšení šířit tu myšlenku, kterou tady prostě vytvořilo, jo? Aby se tady šířilo do toho povědomí, že tady skutečně existuje něco, co je fakt čistý. Protože dneska zrovna jsem měla takovou ránu, v 5 hodin jsem se zase probrala a hned mě tam napadaly nějaký takový ty raní krásné myšlenky. A říkala jsem si, taková ta otázka klasicky, jako proč zrovna tahle firma, že jo, tak když mluvíme o Bevitu, tak proč Bevit, jako proč jste si ho jako vybrali, jo. A takový to, že to má čistou produkci, to dneska říká skoro každý, že jo, to je čistý přírodní, nic tam nemáme.
Říkám, dobře, tak čistý přírodní. A co dál, jo? A teď jsem si uvědomila, že jsem úplně zapomněla na ty nejdůležitější věci, které jsem zatím u žádný jiný firmy teda neobjevila. Možná se mi neobjevila v životě, ale nevím to. A za to bych teda chtěla poděkovat Kataríně Wolfici a Alchymilce, že natočili teď dva úžasný teda rozhovory. Dneska jsem se sjížděla oba a budu se je muset pustit znova teda. Právě o esenci rostlin, že jo, tam, co to všechno umí, tak tam je spousta jako krásných informací. A tam jsem si přesně, jak jsme zase hezky propojení, jo, že vy jste tam přesně říkali v tom rozhovoru to, co mě dneska ráno napadalo. V čem je ta firma ještě výjimečná? Že používá starý alchymistický postupy. Spagíry. Já jsem do té doby vůbec nevěděla, co to je. Jo? A teď furt jsem to četla, že jo, někde u těch bevit výrobků a říkala jsem si, sakra, tak to už musím nastudovat, co to teda vlastně je. No a pak najednou slyším v rozhovoru, myslím, že Jirka to někde tam právě zmiňoval v nějakém rozhovoru, že to je jako starý alchymistický postup. Říkám, a sakra, jako to je zajímavá informace. A pak jsme si dopisovali, že jo, s Katarínou a s Alchymilkou, že byla překvapená, že to tam vlastně je, tyhle ty postupy. No a pak další věc, jo, diamantový esence, zlatý esence, to jsem říkat, jo, tak to jsem taky ještě nikde jako neviděla, že by se něco takového dělo, plus teda pyramidizování do těch výrobků, tak si myslím, že v tom jsme jako velmi výjimeční, jakože nabízíme něco, co je opravdu jako velmi výjimečné, jakože šíříme něco, co tady jako nemá moc obdoby, nebo já o tom teda nevím. No a ja k tomu dodám teda ešte Svetlana, že mňa teda tiež prekvapilo, pretože Alchymilka, kto nepozná, tak ona vlastne študovala spagíriu a tradičnú čínsku medicínu, takže ona má ako veľmi hlboké znalosti z toho, ako sa má, ako sa vlastne vyrábajú tieto esencie, čo je za tým a vlastne to oddelenie toho ducha od hmoty a tak ďalej. A včera tak prekrásne rozprávala o tom, že keď sa destiluje vlastne tá esence, tak vlastne je to proces reinkarnácie tej duše, tej bylinky. A vlastne to bolo tak nádherné, ja som mala pri tom husinu, keď to hovorila. Vlastne z toho najvyššieho pohľadu to bola taká krása. No a tým som chcela povedať, že ona ešte ma obohatila aj o ďalšie znalosti, že napríklad v Bevite svoje produkty nabíjajú aj frekvenčne, takže vlastne používajú rôzne zvuky, ladenia, krystaly a samozrejme tie pyramidy potom. Takže je to tak ošetrené, čo sa týka vibrácie a ďalej tým, že je to multilevel, takže to nejde cez rôzne sklady a kamiony a neviem čo všetko, tak to je pre mňa veľmi dôležité, že to ide rovno z toho navibrovaného skladu k tomu zákazníkovi domov. To je pre mňa veľká vec, pretože ak sa ja zaujímam aj o prácu s vlastnou energiou u ľudí, tak keby toto boli ľudia, tak vlastne stratia polku svojej energie na takej ceste akoby domov. Takže tu je to ako veľmi dobre ošetrené z tohto pohľadu. To si teraz dala úplne možno nový vhľad, si ozvučila, ktorý mal krásne, to je uchvatné. A mne ešte chodí, že v podstate pred roku 2012 mi začalo chodiť, že najvyššia komodita, že nebude zlato, diamanty a všetky tie peniaze a zlaté tehličky alebo ropa, ale že to bude frekvencia. A vlastne, že to je to najvzácnejšie, čo bude zdieľať a čo bude mať tú najvyššiu hodnotu. A tá frekvencia je vlastne aj o tom, že pokiaľ my vlastne tvoríme to spoločné pole, tak ja cítim, že to spoločné pole v podstate ono podporuje aj nás. Ja to myslím ako medziľudský, že v podstate Bevit disponuje obrovským tými invisible assets, ako neviditeľnými vlastne hodnotami, ktoré sú aj prejavené práve v tom, čo ste popísali v týchto vlastne praktických, ako to uchopujú. Ale zároveň sú to obrovské vlastne medziľudské prepojenia, tie veci, ktoré zdieľame, nástroje, ktoré používame, ako prežívame život, ako sa vlastne vidíme, vnímame, podporujeme. Zároveň celá firma vlastne nejakým spôsobom rozkvitá. Ja vidím, ako sa tí ľudia tam majú a som z toho veľmi obdarovaná taktiež byť súčasťou tohto celého, lebo mám pocit, že je to naozaj taká rodina, tá záhrada, že kamkoľvek sa obrátim, tak nás spája to, táto už vysoká frekvencia nás prepája a od určitého, povedal to vlastne vyslovo to aj Ken Honda, povedal veľmi zaujímavú vec a mňa sa to veľmi páči vlastne pozorovať to takými praktickými cestami a on povedal, že od určitého momentu, keď človek dosiahne, alebo firma, alebo projekt dosiahne určitý level, tak tam už je iba win-win princíp. Že v podstate tam sa už vzájomne proste už len tvorí. Tam už nie sú tie pády, tam už nie sú tie otázky, lebo keď sa tvorí z tej najvyššej kvality, že človek dáva
aj seba do toho vlastne v tých najväčších radostných potenciáloch, tak v podstate zapíname úroveň, ktorá je v podstate v tej spolutvorbe ako keby samo seba vyživujúca a podporujúca. A to sa mi práve na tom páči. A to sa mi práve páči aj na tej esencii. Pre mňa symbolom Bevitu je vlastne kadidlo Quator, kde sú 4 kadidla spoločne. A ja keď som ho dostala do ruky, tak ja som si uvedomila, že držím v ruke vlastne zmiešaninu tých 4 druhov kadidlovníkov, ktoré sú vysoko vibračný krík, z ktorého teda sa destiluje tento olej. A keď sú boli 4 pokope, tak ja som cítila, že ich frekvencia sa ešte zvýšila. Že každý sám o sebe má obrovskú vibráciu. Ale keď sa spojili, tak dosiahli do sfér, kde sám nedosiahol ten jeden. A mne vtedy došlo, že toto je vlastne princíp toho nového tvorenia, že vlastne my každý zo seba máme ako keby máme ten zdroj v sebe, ale zároveň tým prepojením sa vlastne dostávame ako keby do takého utkávania tej reality ešte radostnejšími a inými spôsobmi, lebo sme tam viacerí, že už tam není človek sám. A to sa mi na tom veľmi páči, že môžem vlastne vnášať nápady a tie nápady sú prijímané, odkomunikované, uchopené mnohokrát, že vlastne my môžeme priniesť našu vlastnú víziu niečoho nového a Ježiš to vlastne uchopuje, prípadne to zapojí a vlastne vytvoria sa nové produkty a toto ma fascinuje. To je také živé. A když seš u těch nových produktů, tak tady musíme zmínit naši dnešní předvysílací komunikaci, kdy já jsem se tady vytahovala, že jsem objevila nádherný olej Strážce duše. No a ty si nám tady řekla, že jsem vlastně vymyslela, tak jsem s tím... No, tento příběh je, to len tak ho zkrátím, je vlastně Strážce duše pochádza z nomádky z hvězd, takže za sebou mám hviezdy, my sme ten hviezdny tým, každý sme hviezdny tým, každý hviezdy v sebe. Ja som vlastne prišla za Jirkom s tým, že cítim, že dozrel čas na nomádku z hviezd, napísala som mu, čo tam cítim, čo mi prišlo, že tam má byť. A on teda to zobral a odišiel do Bevitu, do firmy, že to teda namieša. A ja som čakala, že čo donesie popoludní. No a prišiel, povedal, toto to máš a ja som tam ešte pridal toto, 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 toto. A ja hovorím, aha, že tak je to trošku ako iné, ako som pôvodne zamýšľala ja, tak som vlastne ten olej uchopila a vlastne ešte tomu predchádzalo to, keď som stretla Bevit, tak som povedala, že príde čas, kedy človek bude... Bevit má olej Bodyguard, ktorý veľmi dobre funguje na rôzne vírusy a zápaly a podobne. A ja som vtedy povedala Jirkovi, že počuj, že príde čas, kedy ľudia budú potrebovať možno ešte viac ten Soul Guard, ako strážcu duše, lebo že budeme mať nejaké výkyvy a že človek bude musieť ako keby byť spojený sám so sebou, že mu to môže pomôcť a že mohol by si stvoriť taký olej. No a keď donesol tú namiešanú nomádku, akože, tak ja som si to zobrala, ten olej, a teda išla som s ním spať. A ja tie olejky používam aj tým spôsobom, že si ich vlastne nakvapkám napríklad pred spaním, pokiaľ nie sú veľmi aktivačné, lebo chcem vedieť, čo to spôsobuje vlastne v tom mojom energetickom poli, keď tá myseľ a to ľudské je vypnuté. No a ja som išla spať a ja som sa zobudila vlastne na lucidný taký živý sen, kedy nado mnou bol kruh 12 šamanov, ktoré boli v zastúpení silových zvierat a ja som bola v ich strede ako 13. A ja keď som sa zobudila z toho sna, tak som prišla ráno za Jiřím a hovorím, tak teraz máme toho strážcu duše, že to je on. Takže nomadka bola potom namiešaná podľa môjho, tak čisto, ako som chcela, ale vlastne strážca duše vzniklo z nášho spoločného naladenia a prepojenia. Tak sa z neho teším, že si to dneska sme zabudla, že on je. To je opravdu vtipný, že jak to propojení fakt funguje, jo? Že si to nevymýšlíme, že já se tady jdu vytahovat s olejíčkem a tím, že jsem vlastně vymyslela, nebo že by přišel ve snu, tak to mi přijde teda fakt super. A ještě teda, že jsi mluvila o tom kadidle, o těch 4 namíchaných, tak jsem si teďka taky pořídila, jak byla ta 50% akce, jo, na směsi. To byla teda objednávka, jako já, když jsem to vybalila, tak se to nevešlo ani na stůl. Už je to možná tak na 4 kufří. Už se to prostě nevejde. A teď se mi stalo, možná, že to taky vnímáte v těchto silných dnech, jako kdyby se opakovaly staré věci. Jakože se třeba na 2-3 dny objeví nějaká bolístka, která je stará už, já nevím, 5-6 let, už je to dávno vyřešený a najednou to jako začne. Já mám takhle citlivý rameno, jako pravý rameno, který takhle funguje i na divný energie prostoru anebo lidí. Když se prostě vyskytnu někde jako u někoho, kde to jako se mnou nějak neladí, tak moje rameno, když to nevnímám já, tak moje rameno to vnímá úplně dokonale, začne bolet. Jo. A mě teď začalo to rameno bolet tak,
že to fakt, to dřív byly bolesti 24 hodin denně, roka půl, jo, to bylo šílený, prostě jako zamrzlý rameno, že se ani neučešeš, nepověsíš prádlo. A hned si vzpomeneš, jestli náhodou to není ta příležitost vyzkoušet ty silné věci naše, že jo. Tak nejsilnější CBDčko samozřejmě, že to poslední, který je teď čerstvě v nabídce. Do toho jsem teda nakapala kadidlo, i ty čtyři směsi dohromady. Třikrát jsem si s tímto rameno namazala a bylo to jako vyřešený, jo? Že vlastně během 2 dnů to bylo pryč. A připomněla se mi s tím snem, že jak jsem si to mazala na noc tím kadidlem, tak teď mi došlo, jestli náhodou to nebyla taky příčina právě mýho silného snu. Taky takový, jako že víš, že sníš, jo? Že tam opravdu seš plně přítomná v tom. A v tom snu já jsem uměla lítat. Já ty lítací sny jsem dřív jako mývala docela často, pak už dlouho se neobjevovaly a teď jsem prostě uměla lítat. Předváděla jsem to kamarádce a jejímu manželovi a když jsem jako vylítla nad střechu nějakého nádraží, kde to byl peron, to mi přijde taky vtipný, jakože ten peron, jako když je to jako cesta někam, jo? Nějaký prostě nějaký posun zase v tom a vylítla jsem nad tu střechu a najednou mi došlo, jo, když umíš lítat, tak to už zvládneš, ale úplně všechno. To bylo tak silný, že když se z toho ráno probudíš, tak máš takový ten oslavný pocit, víš, že něco je úplně jako nově a jinak. Tak kadidlo, no. Vlastně umíme lítat. Víš, keď hovoríš o tom sne, tak mi došlo, že však teraz možno ukazujeme, jak sa bola, že kamarátka si ukazovala jej manželovi, tak možno, že takýmito prezentáciami a zdieľaniami vlastne ukazujeme, že to nebo na zemi si môžeme vlastne tvoriť sami, vieš, že hneď, lebo to je, lebo sme živí a môžeme to uchopovať z radosti. A ešte... Ja pekný úlet, no. že práve je to veľmi uzemnené, že je to práve veľmi prakticky použiteľné. No, no ja by som vlastne, ja som sa zamýšľala nad tým, že vlastne tvoj zámer pre tento rozhovor bol taký, aby sme vlastne zdieľali to, čo nám funguje a jak to vlastne robíme my, pretože viem, že v Bevite je zapojených kopec ľudí, ktorí napríklad nevedia si rady s tým, ako rozbehnú ten tým a napríklad, že nie sú tak vidieť ako my, pretože my už predsa len tvoríme svoje rôzne kruhy, semináre, webináre. Ano, kto nevie, tak Svetlana je známa vizážistka, ktorá, že ty vlastne akoby vedieš ženy k tej svojej prirodzenosti, prirodzenej kráse, aby si to vlastne všimli, ten zovňajšok. Ja zase idem na to znútra, ono sa to vždy niekde spojí. A tak som nad tým rozmýšľala, že čo vlastne akoby funguje mne. Tak ja som chcela povedať dve také základné veci, aby mne sa mohol rozbehnúť Bevit. Pretože ty si ma vlastne do toho namočila a ja myslím, že si ma tam dokonca aj registrovala, pretože ja si vôbec nepamätám, že som vyplňala nejakú registráciu. Hej? Takže si myslím, že to si urobila ty za mňa. Niekedy pred 2 rokmi v lete. To sú tvoje dáta, ty si musela vyplniť svoje dátumy a všetky tie, takže to si robila ty. No, ale... neviem, vôbec si na to nepamätám, proste niekde sa objavil môj profil, vôbec neviem kde, out of the blue, jak sa povie, a on tam len tak ležal, hej, vôbec nič sa nedialo, a ja som potom už všetci do mňa hudli Bevit a ja som tam mala obrovskú averziu k tým multilevelom, mala som aj nejakú osobnú skúsenosť, aj kedy som musela niečo predávať a bola som vtedy fakt po veľmi zlej finančnej situácii, takže som mala pocit takej bezmoci, že to, že iná cesta nie je, že musím proste tu napredávať nejakú úplnú hovadinu, ktorá vôbec nie je dobrá pre ľudí. Takže to bolo veľké pre mňa vlastne urobiť ten prvý krok. Takže ja som šla inak ako Svetlana. Ja som najprv si povedala, že chcem spoznať toho Jirku. A o čom to je? Pretože ja nedokážem predať niečo, v čo neverím. Ja o tom neviem hovoriť. Hej. Takže som proste šla do firmy a sa pozrieť a mňa vlastne uchvátilo ten spôsob podnikania. Hej. Takže ja som vedela veľmi málo o produktoch. Ja som proste, mňa uchvátilo to, že mi to veľmi pripomínalo firmu môjho otca. Môj oco vždycky pracoval ako riaditeľ vo veľkých firmách, on je proste prirodzený šéf, takže som tam ako chodila aj na brigády a tak ďalej a tie priestory tých kancelárií mi veľmi pripomenuli Bevit, ale bola tam úplne iná energia v tom. Takže ja som vlastne videla to prepojenie toho klasického biznisu vlastne s tým novým nádychom, že tam všade proste si hmkali mantry a voňali tam oleje, viseli pyramidy a ja to vždy tak hovorím prehnane, hej, že ja neviem, proste uklizečka doma potiera deti olejom a tak ďalej. Ale vlastne som akoby pochytila ten princíp toho, že všetci v tej firme ťahajú za jeden pro vás a všetci veria v tú firmu. A to je málo kde vidieť. Hej. Ja som pracovala vo veľkých hoteloch, veľkých sieťach hotelových, hej, všade po svete rôzne. A vlastne tam
sa nič také nevidí, hej, že by vlastne, keď oni sa, niektoré tie hotelové reťazce to snažia šíriť, ale myslím si, že nejakej uklízečke pokojov je úplne jedno, koľko zarába ten hotel, pretože má stále rovnakú výplatu, hej, a vôbec ju to, je to úplne šumafúk, že tu na ten hotel sa naplnil, hej, ale vlastne, keď je firma, kde vlastne tým, že sa predá viac výrobkov, tak viac ľudí je zdravých, viac ľudí je šťastných a ja mám hojnosť, tak to si praje každý v tej firme, že, takže vlastne sa spojí zámer spoločný, ja som tam videla tú silu toho spoločného zámeru a ja som videla, pretože ja som si niečo také želala ešte predtým, než som poznala Bevit, ja som to zažila s tým, že som, niekto mi pomáhal s daňami, nejaký pán, úplne niekto mi ho na Facebooku doporučil, nič som o ňom nevedela, proste mi pomáhal urobiť si daňové priznanie a potom mi napísal, že sa pozrel na môj web a iba mi napísal jednu takú vetu, že kež by bylo víc lidí, co dělají takovou skvělou prácu ako vy. A ja úplne, čo, to je super, to môj, ten, čo mi robil dane, tak to ja som úplne hneď videla, že moje dane budú úplne super proste a všetko bude super, pretože tento človek verí v to, čo ja robím. A tam som to videla vo veľkom, hej, ja som si dala, toto vytvorím, teda, a potom prídem a tam už to dávno existuje, hej, v Bevite, takže som si dala, to som niekde zaspala, lebo Bevit je proste 100 rokov popredu, takže toto bolo to moje, čo mňa do, akoby pritiahlo, vtiahlo dnu, hej, takže to je tak akoby to prvé, že potrebujeme mať niekde nadšenie, hej, a nemusíme poznať eterické oleje, lebo to ako ten princíp, ako hovorí to aj Jirka vo svojich videách, tam v tej Bevit University, či Academy, či ak sa to volá, že vlastne my potrebujeme najprv si to všetko vyskúšať a potom z vlastnej skúsenosti zdieľať, hej, tak tu na ja si dovolím bojkotovať, že som to vôbec tak nerobila, mne sa rozbehol biznis a ja som potom začala zisťovať, čo vlastne predáva Bevit, hej, pretože ja som šla z toho nadšenia pre tie vzťahy a pre ten spoločný zámer. Hej, to bolo moje, takže nemusí to byť ten produkt, hej, ktorý vás uchváti, je to čokoľvek na tej firme. A potom druhé je, že som musela ako veľký krok, preto mi to trvalo vlastne, kým som od prvej registrácie po prvú výplatu asi pol roka, pretože ja som nechcela byť zapojená v tomto, tak to bolo vlastne tá averzia a tie rôzne presvedčenia o tom, že vlastne je to nejaká hrozba, hej, pre mňa, alebo že som niečo, že niečo nutí, som niečo nútená, fuj, ja to nechcem a tak ďalej. Takže toto som si musela spracovať ako vo veľkom, hej. A to je asi to, čo ja primárne vlastne ponúkam ako pomoc všetkým bebiťakom v mojom týme, že vlastne keď majú, keď pozorujú v sebe, že oni nechcú niečo propagovať, aj keď trebárs už milujú ten produkt, ale za tým to, že vlastne sú špatní, keď to propagujú, je silnejšie, hej. A to ovplyvňuje to, akým spôsobom ja vlastne prezentujem tú firmu. Takže toto je také moje, čo ja som ako dlhú cestu vlastne k tomu šla, vlastne si to všetko rozpustiť, nechať to odpadnúť, rozpustiť všetky tieto presvedčenia a to je ako makačka. Hej. To je práca, hĺbková práca so svojím podvedomím. Nestane sa to za deň, ale keď už človek o tom vie, tak má polku hotovú, hej, že vie, že to tam je. Takže to sú akoby také dve moje kľúče, prečo mi to funguje. Hej. Proste zamilovať sa do niečoho a pustiť všetky tie presvedčenia. A potom vlastne aj som bola inšpirovaná, keď Jirka vlastne rozprávala o jednej ďalšej žene, ktorá asi nie je v našom týme, určite nie je v našom týme, ako sme vedeli, ale proste ona tiež je veľmi, veľmi známa v Českej republike a ona proste začala zo dňa na deň zarábať neskutočné peniaze, pretože je veľmi vidieť aj online. A ona vlastne ten druhý mesiac mu povedala, že už nechce viac peňazí, že nech už to zastaví, že to už je moc. Moc, hej, že kde sa to tu vzalo. Takže vlastne to, tam je vidieť aj to, že my, ako, aký je to šok, keď nám začne chodiť, že my vlastne nevieme príjmať. Hej, to je jedno. A druhé je, mne sa páčila tá Jirková odpoveď jej. On jej vravel, že ona urobila toľko toho pre ten svet, za ten svoj život, čo ona, tým, že je vidieť, ona proste stála, aj keď proste tam boli, ona má hodne hnusných komentov hej, a ľudí, čo je hádžu klacky pod nohy a ona to všetko ustála a šla ďalej. A vlastne v jeden moment, keď ona urobila na sebe nejakú prácu, hej? Ja neviem, či si je to určite, sú je toho vedoma teraz už, ale proste niekde bol nejaký zlomový bod, kedy vlastne prerastlo to sebavedomie tie pochyby a vlastne potom mohla prísť takáto odmena, hej? A vlastne preto ja vlastne hovorím, že Bevit môže byť odmena nie za to, čo robím teraz, ale za to, čo som robil všetko predtým, hej? Ja mám 40 rokov, tak za všetky 40 rokov dozadu a ešte možno i minulé inkarnácie, kedy sme neboli odmenení, neboli. A toho času bez tej odmeny je strata, to je obrovská. Na tej časovej línii existencie našej duše by to bolo ako 99% skoro, čo sme si to nedovolovali. A teraz je ten čas, hej. A vlastne ten, preto tá Bevit ako firma, alebo vôbec ktokoľvek, kto začne tento nový spôsob, princíp, akoby aplikovať, tak tým spôsobom nám vlastne môže prísť tá hojnosť ako poďakovanie, hej. Keď si to dovolíme za všetko minulé, to mi príde zásadné si to uvedomiť, no.
Můžu k tomu? Mě jenom napadlo, že my jsme začínali úplně stejně teda, protože já jsem taky nevěděla, že jsem se zaregistrovala. Jak jsi říkala, protože ty jsi v jednom, my jsme spolu točili rozhovor a ty jsi říkala, mně teď přišla taková hojnost a přišlo mi tolik peněz na účet, jen tak. A já jsem říkala, hele, já jsem velmi zkušená jako v té oblasti multilevelu, jako tam nechodí peníze jen tak, jako to musíš prostě něco udělat. Tak já jsem si řekla o ten link na tu firmu. A teď vám ještě to něco řeknu, jo? Dělala jsem teď velkou debordelizaci, to mám vždycky záchvat jako v zimě, bez ohledu na Vánoce teda, jo? Ale prostě vždycky mám prostě pocit, že potřebuju něco někde poklidit a vyhrabala jsem tady prostě skřínky, ve kterých jsem dlouho teda nebyla. Co myslíte, že jsem tam objevila? Jako katalog Bevitu z nějakých jako prehistorický doby. A zjistila jsem, že moje difuzéry tady, který mám, tak jsou z Bevitu. A vůbec jsem prostě nevěděla, že to jako mám. To mi tenkrát poslala jedna moje klientka, že jsou v akci difuzéry a já jsem je teda jako fakt chtěla si koupit kdysi dávno. Tak jsem si říkala, dobře, tak jsou v akci, tak si je od ní koupím. A ona mi k tomu poslala katalog a nějaký prostě povídání. A já jsem to asi zřejmě vůbec neotevřela. Jako. A já to teď objevila po letech. Že už vlastně kdysi dávno ke mně ten Bevit přišel, ale prostě půda nebyla zoraná. Nechytlo se to, tak se to chytlo až teď. A jak ty si říkala, že tebe teda nadchlo to, ta firma jako taková, tak mě vlastně to odstartoval taky až rozhovor s Jiřím. Já jsem do té doby byla velmi nedůvěřivá. A fakt jsem to zkoumala jako hodně jsem to zkoumala. Četla jsem všechny ty složení. Protože hledala jsem něco, kde je chyba. To je jako špatně. Proč to jako nemůžu dělat? To Katarína ví, jakože jsem jí psala pár zpráv, jako co jsem se všechno dozvěděla. Jsem říkala, tyjo, tak tady to nemůžu propagovat. Jo. A pak se ukáže, že jsou to zase všechno to, co říkáš ty, nějaký ty vnitřní programy a strachy, aby si člověk nepostavil za něco a teď jako nevěděl co. Jo. A když pak tomu získáš tu důvěru a fakt to nadšení, tak to jde opravdu samo. Jako tam nejde o to, že někomu budeš něco nutit. A já to vidím i v tom svým týmu, jak překonáváme společně právě tyhle ty překážky. Jo, přesně to, o čem jsem mluvila. Jo, ten strach jako jít s tou kůží na trh za sebe. Jo, že spousta lidí řekne, to je nějaká pyramida, to prostě já dělat jako nebudu, přitom vůbec neví, co to je multilevel, ale shodí to tím, že to je pyramida, že peníze mají jenom ty nahoře, tak já jim vždycky vyvedu z omylu, že už jsem to zažila nesčetněkrát, když někdo dole, někoho zaregistruju, někdo prostě si udělá to členství a je nadšenější než já, tak mě úplně hrně přeskočí. V tom není vůbec žádný problém. Jo. Takže tady ten systém je jako velmi spravedlivý v tomhle. Tak jenom mě to jako pobavilo, že jsme ten vstup měli velmi podobný teda. Já jsem zase k Bevitu se dostala tak, že já jsem si v tom 2019 jsem tak seděla a prestala jsem si bránit použít seba celu. Já jsem mala, víš, lebo jsou různé také tě ezoterické šelijaké náuky a nevím co všetko. My jsme byli trošku, mě to dost zamotalo, hlavně co se týká hmotě a príjmania. Že vlastne aj tam bolo, že nemôže, že musí to byť už len nejaké a už budeme bez peňazí žiť a neviem čo. A ja som to tak riešila, hovorím, kurník šopále, na čo mi ten boh, alebo ten stvoriteľ, alebo tá energia, prečo mi dala tieto kvality, ktoré mám? Ja som ako skvelý manažer, ja viem proste 3 jazyky, dokážem proste viesť tým ľudí, testovala som lode, postavila som jachtu, zariadila som jachtu pre môjho ex-partnera, ktorý proste mal veľa peňazí. Robila som rozhovory s pilotmi F1, mám fotku s Niky Laudom práve na tej jachte v Monte Carlo v Monaku, kde som bola hostiteľ vlastne na tej lodi, ktorú som si v úvodzovkách zariadila, postavila, ako nebola moja. A ja som si uvedomila, že na čo tento život, že prečo som zažívala aj takéto kvality života a vtedy mi to cvaklo, že ja som vlastne, to je taký podľa mňa na všetkých ako väčšiný taký problém, že dovoliť si to dobré, máme problém. A ja som zistila, že som zakazovala samej sebe prejaviť sa v potenciáloch a kvalitách, ktoré mám. A v ten večer, to boli Vianoce, to bolo presne takto pred tými rokmi, troma to bolo. Ja som tak sedela v nejakom prenajatom dome znova na Slovensku po nejakých cestách s karavanom. Ten karavan som predala, lebo som mala pocit, že som príliš akože uletela, že musím sa vrátiť akože do toho normálu. Ako, riešila som si taký vnútorný proces, že nemôžem si dovoliť urobiť tú zmenu naplno. Stále som sa nevedela k nej dostať. A jak som si tak sedela, tak som povedala tomu Bohu v sebe a hovorím, Pane Bože, tak ty mi ukáž, jak ma chceš mať, že ja som tu s týmto všetkým, ako dal si to do mňa, alebo teda mám to, keď to odosobním od nejakej osoby Boha,
A v podstate hovorím, tak som pripravená na to, aby som to použila celé. Hovorím, na čo ma chceš použiť? A nebudem sa umenšovať. A ja toto, táto moja ako keby vyslovenie voči sebe samej, že už nebudem umenšovať samu seba, spôsobilo to, že do dvoch dní mi prišiel vlastne z nenazdajky e-mail od Jiržiho do mojej schránky, kde mi napísal teda niekto, koho som nepoznala, že dobrý deň, že ja o vás viem, že vy ste vlastne, že vás ľudia poznajú v tom zdravom životnom štýle a tak ďalej, a že vy ste taký ako ten líder v tom a že ja mám niečo, čo by vás mohlo zaujímať a čo by vám mohlo aj pomôcť. A ja som na to zareflektovala, hovorím, že čo ste vy teda, nejaký predajca niečoho? A on, že nie, že ja som teda majiteľ, zakladateľ, ale ja som vedela, že ja už proste, keď už človek vie, že to vychádza znútra a že to pole je jednotné, tak ja som vedela, že môjim vnútorným nastavením som otvorila nejaké dvere, takže som bola bdelá voči tomu, čo prišlo ku mne. A my sme si začali teda písať a ja zrovna v to leto som si urobila masérsky kurz a zrovna som si ho robila s pani, ktorá pracovala s Bevitom a kúpila som si esenciálny olej Joy. To bolo všetko, čo som vedela o Bevite 2 mesiace predtým. No a my sme si s Jirkom začali písať a ja som zistila, že jeho prejav, jeho zmýšľanie, že je veľmi, veľmi zaujímavé, že my sme si asi 5 hodín v kuse potom písali vlastne na čete a hovorím si, že kto on je, že fakt ma to zaujíma, že keď ma ešte niečo takéto hovorím, tak niečo ku mne prišlo, na čo mám zamerať pozornosť. No a potom vlastne následne mi to priniesol. A čo chcem povedať, že tým, že sme spolu teda pobývali v jednom priestore, spolu tvorili a tak ďalej, tak ja som videla, ako naozaj v skutočnosti narába s tým a že ako v skutočnosti žije, vlastne, že žije v tej prírode, chodí sa kúpať a tak ďalej, dáva delosť na tých ľudí. Ale pre mňa to najdôležitejšie bolo ešte to, že ja som sa vlastne rozhodla po tom roku vyslovene odísť z Česka, Slovenska, išla som sem, presťahovala som sa konečne na ten slnečný ostrov, kde som chcela byť celý život a mám pocit, že tým som vlastne ako keby spustila tie staré brány, že som ich zavrela, prešla som cez ten tunel pôrodný a stanula som do seba. A vtedy vlastne začala aj spolutvorenie s Jirkom Ledvinkom, k tomu sa chcem dostať, že vlastne až cez neho sa mi zaplo to, že ten život od nás chce, aby sme naozaj žili v tej radosti, že my to môžeme si dovoliť, že vlastne tá hojnosť je prirodzená v našom živote, ale hojnosť všetkého toho dychu života, radosti, naplnenia, že to nie je o peniazoch, ale ja som ako keby potrebovala dovolenie ešte, že môžem, že pre mňa to bolo tiež taký prepis programov, ako vstúpiť do seba a keď si, Svetli, ty si to povedala, že ja som ti povedala, že mi začali chodiť peniaze, tak ono sa to vlastne stalo aj potom po tých zdieľaniach s Jirkom Ledvinkom, kedy do dvoch dní proste mi nastúpal mi Jiří z Bevitu, mi telefonoval, že gratuluje k mojemu extrémnemu nárastu príjmov. A ja hovorím, a ako to však? Ja som nič neurobila vlastne, ja som neurobila nič s Bevitom, ja som sa venovala sebe. Ja som si začala opečovávať seba, no a v podstate sa udialo to nejaký obrovský energetický skok a som to volala vtedy Jirkovi Ledvinkovi naspäť. Ja hovorím, počúvaj, niečo sa stalo. On hovorí, no ja som ti to popřál. A ja som si vtedy uvedomila, že tá moja kvalita toho vizionára, ktorý, že my keď dokážeme vidieť svet dobrý, že keď dokážeme veriť v ten zdieľaný svet, že keď dokážeme vidieť tie dobré obrazy toho stvorenia, ktoré v skutočnosti sú tak nastavené, len ľudia to trošku sprofanovali a zabudli na to, že my keď to vidíme, tak ono to tam už je pripravené a je to živé. Takže som si uvedomila vďaka Jiřímu Ledvinkovi tú obrovskú silu toho otisku, ktorý ale môžeme mi dať aj sami voči sebe. A ja som sa vtedy rozhodla, že proste môj svet bude žiarivý, šťastný a radostný, lebo mám tento čas na tej zemi a keď prídu nejaké tie pochybnosti, že si to nemôžem dovoliť a nemala by som, tak ja to vlastne tým myšlienkám už nevenujem pozornosť. A môjim takým celoživotným citátom, ktorý som si zapísala ešte ako možno nástročná, tak bolo naozaj, že nepresnívajte svoj život, ale prežite svoje sny. A ja som na to medzičasom zabudla. A teraz som sa k tomu vrátila. Teraz som si vlastne začala dovolovať znova sa do toho púšťať. A ja mám pocit, že Bevit vlastne je ako keby takým našim privolaným nástrojom toho, že keď človek vstúpi do tých kvalít seba samých a do toho spojenia, tak zrazu zistí, že to tam už je pripravené a že to nemusí budovať sám a že nemusí robiť tie bylinky sám, že máme vlastne uchvatné nástroje a že to všetko v tom vesmíre je. Takže mne to zafungovalo týmto spôsobom, že tiež som si išla tie procesy dovolenia si a ja som teraz, ako sa to deje s nami, tým našim hviezdnym tímom, tak vy ste mi to ako keby dali do úplnej pozornosti, že aha, že naozaj, však ja tam tie body mám už veľmi dlhý čas najväčšie. A ja si pamätám ešte moment, kedy Mirko hovoril na začiatku, že
No, ale teraz mala by si sa teraz vzdelávať akože v takých tých marketingových nástrojoch a tak, ahoj, Míži, to je pre mňa úplne španielská dedina, že ja s tým nechcem mať nič spoločné. A predkladal mi nejaké možnosti, že jak to robia iní a jak to robia nejakí influenceri a tak. A ja som cítila, že moje vnútro si povedalo tak, že ja to urobím inak. Že ja to urobím zo svojej autenticity. Že ja nechám, aby ten vesmír zo mňa to urobil môjim spôsobom. Že som mala až taký vnútorný trošku vzdor voči tým nástrojom. No a v podstate potom som odišla sem a zistila som, že naozaj sa to môže udiať cez tú autenticitu. A toto sa mi páči na Bevite, že on umožňuje každému z nás byť prejavený nejakým spôsobom. Takým svojim vlastným. A to je tiež skvelé a super. Krásne. Aké praktické, mi prišla taká, že teda vrátime sa tak na zem a teraz prakticky, že ja dostávam klasické otázky, hej, že čo musí mať pre a multilevel a tak. Tak moja odpoveď je na to, že všetci používame nejakú hmotu a keď môžem vlastne tým ľuďom ponúknuť hmotu, ktorá je vo vysokých vibráciách a vlastne ich uzdravuje, lieči, pomáha, podporuje, tak pre mňa je to jednoznačné áno. Takže to je jedna z tých otázok, ktoré dostávam. Ďalšia vec, sa pýtajú ľudia takú vec, že čo všetko musia v rámci tých nákupov alebo pravidelných vecí. A mne sa práve páči na tom, že Jiří vlastne očistil tento systém alebo to prepojenie očistilo tých tlakov, že vlastne my môžeme našim vlastným tempom, našim vlastným spôsobom, kedy to cítime, kedy chceme. A podľa mňa aj preto je Bevit taký úspešný, lebo on umožňuje ľuďom, aby boli v kľude, že tam nie sú také tie naplňania nejakých kvót alebo proste potreby nejakých každomesačných nákupov a investícií, aby si niečo nestratil a podobne. Že naozaj na báze tej autentickej energie, ktorá z toho vychádza. Takže to je ďalšia vec, lebo tu sú také základné otázky, s ktorými sa stretávam, že prečo. A potom sa pýtajú tretiu otázku, že keď sa zaregistrujú, takže či budú mať nižšie ceny. A ja hovorím, že nižšie ceny budete mať postupne, keď si budete kupovať, ale keď sa zaregistrujete, tak vlastne vstúpite do toho úžasného pola a v podstate tam sa otvárajú všetky tie ďalšie možnosti, ako je tá kúzelná streda, akcie rok, mesiaca, akcie týždňa. Takže v podstate tam sa otvorí konzultácia a možnosť prepojenia s našim poradným tímom. Že tam vlastne holistickí veterinári, sú tam doktori, s ktorými sa dá konzultovať. Toto ma úplne fascinuje, že vlastne takéto podporné nástroje sú v Bevite, že človek môže prísť a k tomu tá najdôležitejšia vec, jak si ty povedala, že si išla osobne, Kati, tak vlastne každý týždeň má Bevit vlastne deň otvorených dverí, každý útorok od 3. do 6. alebo od 4. do 6. alebo do 7. a je možnosť prísť, uvidieť, ucítiť, pocítiť, osahať si to, nacítiť a rozhodnúť sa. Mne sa toto páči, že vlastne tie možnosti sú prirodzené, že nie je tam nič, čo by človeku bránilo, aby sa on rozhodol, či postupí sám sebe vlastne na lepšiu úroveň svojho žitia, že začne sám sebe dopriavať možno takúto kvalitu, ktorá je oveľa vyššia ako tie bežné veci a bežné produkty, lebo to si človek zaslúži. A na toto možno ľudia trošku zabudli, že prví sme my. No, i mňa napadla ešte jedna taká vec, že vlastne, čo mi vďaka Bevitu prišlo akoby do života. Ja som si to teda prijala už predtým a začala som predtým nejaké kroky k tomu robiť, lebo tak to je, že to není, že Bevit ako nám zmení život sám od seba a my nemusíme pohnúť ani prstom, my si musíme odmakať tú makačku v sebe, v svojom vnútri. Ale na čo vlastne ľudia zabúdajú, aj keď sa hovorí o hojnosti, tak väčšinou si predstavíme peniaze, hej, jedlo, potom možno niekto vzťahy a tak ďalej, ale vlastne na poslednom mieste je odpočinok. A práve ten odpočinok je, ja som začala robiť, začala som chodiť vlastne k takému coachovi, takže na coaching a to bolo prvé, čo sme dávali, sme si robili taký životný koláč a vlastne tie rôzne oblasti života, ktoré riešim a koľko percent času a energie kde ide a vlastne potom je tam ten odpočinok, čo má každý úplne malá nudlička, že a vôbec tam nič, vlastne nie je to dôležité, to proste, keď už máme aj nejaký voľný čas v kalendári, mne sa hneď začne vyplňať, ale tu mám voľno, tak sa dohadujem s niekým. A doplňam si. Takže to som sa musela začať učiť, že som si v kalendári vyhradila normálne celé, ako keď mám meeting a dala som si čas pre seba. Hej, a takto som si to, alebo čas s rodinou, teraz víkendy si striktne držím, že nič iné nerobím cez víkendy, len som s nimi, lebo som zistila, že to moc som rozlietaná. No a vlastne práve, keď my si to dovolíme vlastne odpočívať, tak to je taký paradox, že v tom odpočinku, v tom skutočnom odpočinku, kde si to dovolím, tak vlastne tam začne prichádzať tá hojnosť do života. A to je práve tá forma Bevitu, pretože ja teda fakt
poviem, že robím úplne minimum preto, aby sa Bevit vlastne predával v mojom týme. Hej. Akože som si dala, potom som mala výčitky, keď vidím Svetlanu alebo Alchymilku, pretože oni sú famózne a poznajú tie produkty lepšie. Hej. Ja vlastne teraz po 2 rokoch som zistila niečo o kozmetike a mesiac mám doma kozmetiku, čo som vôbec nevedela. Hej. Takže ja o tom moc neviem a vlastne sa mi to deje nejak samo. Hej. Že niekde pod videom vždycky si zverejním, to je možno inšpirácia pre niekoho, že si tam zverejním pod video. Video sa vôbec netýka olejov, ničoho takého, hej, je to hodne také inšpiratívne videá, čo dávam von a potom tam napíšem, že keby niekto chcel podporiť moju prácu a mňa, tak si môže vlastne kúpiť nejaký produkt z tohto odkazu a podporiť tak svoje zdravie a zároveň tam ide akoby nejaké provízie mne, takže som to takto ako verejne otvorila, tým som si vlastne poriešila aj nejaké výčitky, že ja zarábam niekde tajne, hej, takže tam som si vytvorila preto aj svoj odkaz Wolfica, že vidieť, že ste na Bevite lomené Wolfica, že vlastne je to cez mňa, že ste v mojom týme a tak. Takže toto boli také prvé. No a čo som ešte chcela povedať možno na záver, lebo ak toto sledujú nejakí ľudia, ktorí ešte nie sú v Bevit alebo sú len v začiatkoch, hej, a nemajú veľký tým, tak je možné, že po takomto inšpiratívnom rozhovore vlastne vzniknú nejaké očakávania aj niekde, že á, tak Bevit teraz urobí toto, ja sa tam zarejstrujem a potom treba čakajú mesiac, dva, nič sa nedeje, hej, že kde sú tie ľahké peniaze, o ktorom tu hovorili tie tri baby, tak preto chcem zároveň aj prizvukovať túto druhú stránku, hej, že očakávania a to, že my na niečo tlačíme, tak to je zase práca s egom, so svojím vnútrom a tam je zase treba sa akoby zastaviť, že jak vlastne, prečo na to tlačím, jak, z jakých strachov toto ide a vlastne zase sa vrátiť do seba a rozpúšťať to, hej. A nechať ten Bevit len, aby bol ukazovateľ, tak jak som si poriešil tie strachy, áno. A vlastne tak to akoby ísť. Aby tam neboli tie očakávania, musela som to spomenúť, lebo s týmto sa ja často stretávam, hej, že ľudia sa nadšchnú a potom zistia, že akoby im to nejde, hej, trebárs v praxi. Si dala krásne, také možno záverečné poukázanie na to, čo vlastne som chcela zdieľať týmto videom, je to, aby sa človek navrátil k sebe, tú pozornosť. Takže tadiaľ to nové podnikanie v podstate je prosperujúce, keď človek ako keby sám seba uchopí na tom prvom mieste. Ja keď som bola s Jardom Duškom, mali sme vlastne tých niekoľko vystúpení na Slovensku a boli sme teda v tom spoločne, ako na pódiu ja a on, tak som ja dostala priamo túto otázku z pléna, že sa mňa konkrétne niekto spýtal, že ako je to s tými peniazmi a prácou a že jak sa to majú teda prehodnotiť, že z toho pokoja to robiť. A mne vtedy naozaj v tom, jak som tam sedela, tak mi to došlo, ale aj pre mňa samú vtedy ešte prišla odpoveď, že ale keď si to dáš do toho čistého vnímania, tak na prvom mieste je naozaj ja som tá záhrada Boha. To znamená, dostala som život, dostala som tento dar tohto dychu a ja sa mám starať v prvom rade o seba. A z toho pokoja, z tej energie životnej vlastne začnem tvoriť iným spôsobom, pretože čo keď tým najzákladnejšou prácou, ktorú tu máme, tak máme naozaj uchovávať tento dar života, rozkvitať ho, podporovať. A keď toto robíme, tak následne vlastne všetko okolo nás sa stavia do toho, že nás ten vesmír podporuje sám. Takže nám prídu nové inšpirácie, nápady a možnosti, ako tvoriť, čo tvoriť, ale tvorí sa z tej plnosti. Stále je to vlastne v tej plnosti, už to není v tom, že umenšuje človek sám seba. Toto by som chcela ako vyzdvihnúť v tom celom, že my sa tu bavíme aj o praktických nástrojoch, mňa to nesmierne baví, ale mám pocit, že prvý kľúč je to, že najprv človek sa dostane k sebe, spočinie v tom spojení, ak sa hovorí, že keď sa tá energia, keď sa to telo spomalí, tak tá energia kozmická sa zrýchli, pretože my keď začneme odpočívať, ty si to nádherne tam vsunula ten odpočinok, my keď začneme venovať ten čas tomu úžasu nad životom a tomu, že som vôbec živý, tak vlastne my sa veľmi spomalíme. A pre mňa bolo krásne vidieť, že čím viac som sa ja spomalovala, čím menej som ako keby tlačila na tú pílu, že musím sa postarať o syna, tak lebo ja som dlhé roky vlastne fungujem s ním sama, financovala som všetko, mnohokrát som bola na nule, hej, že neboli tam nejaké podpory, ktoré by mi pomohli, ale potrebovala som si prejsť to, že vlastne o mňa sa stará tá živá sila, ktorou som ja. A keď som pochopila, že som schopná prejsť tým ako keby bodom tej tmy a potom sa zrodiť do toho svetla, tak mi došlo, že tá výzva, ktorá predo mnou stála, bola, že tú tmu som už poznala veľmi dobre, ale dovoliť si žiariť, tešiť sa a ešte to aj verejne hovoriť alebo zdieľať, že to môžu ľudia žiť, tak to bola pre mňa možno veľká výzva. Že my to mnohokrát ešte tak ako keby tajíme, že aby o nás niečo nepovedali a podobne. A ja som zistila, že možno, že tým ľudským ako keby cestou je práve to, že rozžiariť sa tak,
že vlastne ty tým, že si šťastný a že si v takej plnosti a všetko ti chodí samé, v čom ma ukotol teda Jirko Ledvinka a ja spolupráca s ním, tak v podstate sa ukáže, že takto to mohlo byť a môže byť už potom na veky vekov. Jak sa hovorila, že už tých 99% stratená energie už nemusí byť, pretože odteraz sa rozhodujeme novým spôsobom a ten spôsob sa vlastne stavia z tej plnosti. Takže si na to veľmi krásne poukázala a ti za to ďakujem, že sme sa navrátili vlastne k sebe. Úplne svetličo, povieš ty. No, ale já myslím, že to je vyčerpávající, že jste řekla to hezky, že přesně když tvoříme z té nouze, že něco musíme tvořit, tak to nejde tak lehce, jako když tvoříme opravdu z té radosti a z té plnosti. A mně se moc líbilo, jak Katarína Wolfice říkala na slavnostech Bevit, že je přesvědčená, že bychom měli být placení za to, že vůbec, že jsme, jenom jsme, a ne za to, že něco děláme. To mě nadchlo. Ve mne hneď zůstalo, víš, říká, ha, to je dobrý nápad. No, tak to je, víš, keď sa to uvedomí. Sme platení a odmenení životom, že toto je to také, ja mám vždy ten princíp, že postaviť sa nahý bosy do stvorenia a že kto som, keď som iba ja bez všetkého. A potom som zistila, že však ale ja som tak obdarovaná, že to je to, že tá výplata už existuje, lebo mi dáva život. A keď sa človek do tohto uvoľní, tak zistí, že nemusí nič kontrolovať, lebo dýcha a že ten dých sa stará o všetko sám, že potom chodia už tie inšpirácie, nápady a z toho toku takej túžby duše, že chceme toto zdieľať aj s ostatnými, tak ten svet sa prejavuje. On sa netvorí, my ho ako keby nemusíme budovať. Ešte to je možno taký omyl, že musíme niečo strašne budovať a potom sme z toho unavení a stále niečo čistiť a podobne. Ja som zistila, že keď sa iba do toho uvoľním, tak ja ho začnem vidieť. Že možno mnohokrát sa od toho ešte oddelujeme, že ho nevidíme. Ale keď sa stíšime a keď sa dáme do seba, tak začneme ho iba vidieť. Že tam to začne byť živé. Že ja nám srdečne ďakujem za toto ženské zdieľanie, ale Bevit sa netýka len žien, ale aj mužov, ktorí vytvárajú fantastické projekty, ako môj milý a drahý tiež. Že do armády Českej republiky sa čo skoro dostanú nejaké dobré výživové doplnky a naši mladí muži budú zdraví, šťastní a v rovnováhe. Takže dá sa tvoriť rôznym spôsobom a ja som veľmi vďačná za tento spoločný čas, za toto zdieľanie a za všetko, čo nám prešlo. Myslím, že to bolo veľmi obohacujúce, inšpirujúce aj pre mňa teda. Takže verím, že je pre vás ostatných. A ešte mi prišlo, to som chcela nakoniec. Áno, ja dám pod toto video linky na nás tri a každý nech sa rozhodne, kto toto video zhliadne, tak nech sa rozhodne vlastne, ktorá energia vám rezonuje, alebo ako chcete, proste pridajte sa, ak budete cítiť buď ku mne, k Svetlánke, alebo ku Kataríne, tak ako pocítite. Budem veľmi rada, keď pocítite samých seba v tej radosti a nájdete si tú cestu. Že to je pre vás cesta a tak si zvolte, ako vy cítite, slobodne. Takže budem vďačná, keď to takto bude aj naďalej. Všetci sme tu aj tak v jednom poli, aj tak je to o radosti zo života. Ďakujem pekne. Taky ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme za pozvanie, Katka. Pozdravujem z juhu.